Kým vonku otváral predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár nové športovisko, v telocvični obchodnej akadémie v Liptovskom Mikuláši prebiehal basketbalový turnaj zmiešaných družstiev. O akú akciu sa jednalo, kto to vymyslel, kto všetko sa zúčastnil, to nám porozprávali najpovolanejší. Organizujeme akciu basketbalový turnaj medzi obchodnými akadémiami Žilinského samosprávneho kraja. Naše pozvanie prijali vlastne 4 obchodné akadémie. Obchodná akadémia Čadca, obchodná akadémia Dolný Kubín, obchodná akadémia Ružomberok a naša obchodná akadémia. Žilinský samosprávny kraj vyhlásil grantovú, by som povedal, súťaž Vráťme šport do škôl. A tým, že už dlhoročne pracujem v tejto oblasti a hráme basketbal na škole od založenia školy, s tým, že chcel by som takto aktívniť basketbal, s tým, že hrajú chlapci a dievčatá spolu, preto je aj názov Basketbal Mix a je venovaný prakticky 17. novembru, Medzinárodnému dňu študentstva. Darček v podobe víťazstva si nakoniec k tomuto sviatku dalo družstvo obchodnej akadémie z Čadce. Kubínčania skončili 2., Ružomberčania 3. a na 4. mieste domáci reprezentanti. Z telocvične obchodnej akadémie v Liptovskom Mikuláši pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.